vítajte opäť z Košíc, skoro naživo, no. Čo by som povedal? Kukátko je improvizovaný sitcom. Čo to znamená? Herci nemajú predpísané dialógy. Vedia len scény, ako idú za sebou, aj náplň tých scén by mali nejakým spôsobom plniť, ale všetky dialógy vytvárajú oni. Čiže majú to dosť ťažké. Toto sú naše dva byty. Byt Kurejovcov po vašej pravici, byt Mariana Ránku po lavici, no a táto chodba tak trochu patrí domovníkovi Štibránimu. Tých si predstavíme postupne. Dnes môžem povedať takú maličkosť, máme pre vás pripravené jedno veľké prekvapenie v podobe hostia, na čo sa ja veľmi teším. Dámy a páni, začíname a dnešná časť sa volá Zdieľanie. Dámy a páni, dnešná časť nie náhodou sa volá Zdieľanie, to všetko sa dozviete už o malú chvíľu. Ja to budem hercom kaziť pomocou týchto slúchadiel, to už asi viete. A takisto aj ctené publikum, ktoré mi bude pomáhať, verím v tom, že im tým hercom trošku zavaríme z času na čas. No uvidíme, ako to vypáli. No, keďže dnešná časť sa volá Zdieľanie, tak toho sa týka aj prvý obraz, v ktorom Dušan zistí, že jeho veci užíva ktosi iný. Som sa dnes zobudil s takou príšernou migrénou, že... Prepáčte, ja som ho hneď na začiatku zastavil, lebo hneď idete určovať okolnosť nejakú. Prepáč, že som ťa zastavil, Zlatý Dušanko, v tej energii úžasnej, v ktorej si prišiel. Ale hneď zapojíme divákov do diania. Prosím vás, stláčate až vtedy, keď vás vyzvem, dobre? Čiže, čo bude na úvod predmetom sporu medzi Dušanom a Sharon? Po A je to mysli, po B je to kaleráb, alebo po C pôjde o vajcia. Môžete hlasovať teraz, nech sa páči. Čiže predmetom sporu medzi Dušanom a Sharon, prosím pekne, sú vajcia. No to takej migrény som sa, Sharon, zobudil, že jediné, čo mi pomôže, je praženica z mojich obľúbených vajec. To jediné, čo mi zachráni kožu a život. Že si urobím praženicu. Kde sú moje vajcia? Kto ich vytiahol z chladničky? Ja? Prečo vyťahujete moje vajcia z chladničky, keď viete, že doba ako sa to povie, keď vyprší doba, expiračná doba vajec, sa znižuje tým, že sú v teple. Prečo ste ich vybrali? Som sa zobudila, prišla som sem, otvorila som chladničku a som si vybrala všetko, čo tam bolo. A vybrali ste moje vajcia. Prečo si nevyberáte svoje vajcia? Ja nemám vajcia. Akože nemáte vajcia? No tak si poďte kúpiť. Dobré ráno, Marianko. Dušanko, bývame tu všetci spolu, to znamená, že všetky veci sú všetkých. No a ja to nie je normálne, Dušanko, aby si písal na veci, že Dušan... A okrem toho je tu jedno jediné vajce. Ja sa pýtam, kde sú moje no už není ani to. Dušanko. Všetko patrí všetkým. Dobre, takže chceš mi, Marian, povedať? Zdieľame jednu domácnosť, to znamená, že tu žijeme a všetko je všetkých. Hej. Dobre. Dobre, Marian. Dobre, lenže... A k tomu teda dobre rozumiem. Všetky veci, ktoré sú teda v tejto a iných miestnostiach v tomto byte, tak sú všetkých, áno? Dobre tomu rozumiem, slečna? Áno. Spoločne zdieľame jednu domácnosť. Dobre. Dám si z nášho spoločného kalerába. Je to také príjemné spoločné zdieľanie. Kalerába. Gabika Kurejová má pocit, že život s Alojzom je trochu nudný a chcela by to trošku zmeniť. Uvidíme, či jej to vyjde.
To je hrozné toto tu, jaká núda. Pozri sa na nás, jak žijeme, jaká spoločnosť, jaká civilizácia toto je, čo sme my tu. Tu sedíme jak peciváli, nič, nikto nás nenavštívi, pozeráme sa na seba a čo? Čo sa ti na tom nepáči? Pozri sa, vyvalíš sa, máš pokoj. No. Že sa nič nedeje. Minule som vonku fajčil a spadol nám zo strechy mŕtvý holub. A že sa nič nedeje. No to bola akože jaká akcia. Mŕtvý holub, že si mu dával umelé dýchanie mŕtvemu holubovi. Jak som sa bavila. A tá mačka? No tá cica, čo nám tu liezla po Rímse, si ju tak obdivovala, že ako krásne tu lezie. Čo, nuda? No, nuda. A som minule sa pozeral, keď pršalo. To je neuveriteľný úkaz, keď prší. No super, tak vieš čo, keď na budúce bude pršať, tak zajednaj lístky aj mne, pôjdem na balkón. Fight for your Kremeš! Fight for your Kremeš! Yes! A nových transformerov, si videl nových transformerov? Jasná vec! Si... No super. Čau, Kiko. You are so sexy. Nerob si zrandu z bratranca, no. Som ti priniesol láska Kremeš. S tými uhorkami to bude Taliansko. Talianská príchuť z uhorku. Nemyslí si, Kiko, že mňa si Kremešom kúpiš? Nerob. Urob kávu. Vyzerám ako kávovar. Ešte tak 2-3 roky. A luxusný. Idem okolo, len tak na 10 minút som prišiel. Dobre, že sa zastavím. 10 minút dáme debatu. To je aj tak nuda. Tu sa aj tak nič nedeje. Takú mám jednu otázku na teba. Není to taký problém veľký zase? Čo dačo? Nepotrebuješ kúpiť vysavač? No ne, však si nám minule priniesol vysavač. Ten vysavač, ktorý nevysáva, lebo bol bez motora. Za 270 €. Jaká kúpa roka? Však som ti hovoril, že z neho dobrá je len hadica. Povie historku o Gabike, ktorú by Gabika najradšej utajila pred svetom. To som miesto baterky používal v garáži. Ty, ale na autobus by sa mi možno aj zišiel. Ty si počul, ak bola Gabika v Taliansku? To bolo počuť. No. A ona presne takým autobusom išla. Vieš, čo sa jej stalo Gabike? Čo sa stalo? Dík, jak robí ústa už. Už je ticho. Už môžem zjesť Kremeš, ani sa neurazí. Vieš, čo sa jej stalo? No predstav si, zobrala kvapky oproti kašlu a normálne... Oproti? Hej, a mali sme byť Taliansku... Si postavila kašteľ a oproti, nemusí dala kvapky. A mali sme tam byť o 5:30, sme tam boli o 5:30 ráno. Vieš prečo? Bo? Schytala halucinácie, tak kričala, zastavte autobus, bo... Som si spomenul, že ideš nejaké love. Ja? No, nepôjdem preč, pokedy mi nevrátiš love. Vieš, čo bolo? Vieš, čo sa mu stalo? Mal defekt v Maďarsku. Zavolal mi, Kiko, nemôžeš prísť? A ja už osprchovaný doma. Pekný. Tak som chodil prezo Karlove. Nie, že nie. Nech vie, aký si charakter.
Ale prečo ty hovoríš, že pekný a pre zrkadlo? No, tak ti poviem. Zavolal mi a hovorí, mám defekt, treba mi rýchlo dať peniaze, bo Gaba mi zobrala peniaze, bo chce čižmy. A ja hovorím, tak kúp čižby, ja ti odnesem peniaze, ale musí dať teraz mu darček, bude mať narodeniny, musí jej dať tie čižby. Dal som mu peniaze, on hovorí, zajtra ti vrátim. A už 2 týždne nič. Tak, aby si vedeli, aký je. A ty si má niekedy peniaze? No toto je vaše. Sharon má svoj šťastný deň. Stretla producenta, ktorý jej slúbil veľkú filmovú rolu. No a Dušan toho naďalej trápi spoločné zdieľanie. Čau. Tak idem po ulici, tak náhodou mám kabelku v ruke a tam oproti mne jeden úplne slávny a známy producent. A on hovorí, že stop, baby, stop. Na teba. Stop. Julia. You are Julia. To mi hovorí, že ja som Julia. A ja, že Julia. Why Julia? I'm Sharon. I'm not Julia. I'm Sharon. A že no. You are Julia Roberts too. Akože z Pretty Woman, že sa podobám na Juliu Roberts. Že ste úplne rovnaké. Ja som objavená. Ja som objavená. A že príďte sem. Prepáčte, že vás zase vyrušujem. Je mi to Dušanko. ale požičal som si tvoj uterák. No, tak sa vytri Dúfam, kľudne. že ti to nevadí. Nevadí. Veď máme spoločné bacile. Áno, nie? vytri sa kľudne. No, tak sa poutieram. To sú moje ponožky. To sú vaše nevadí. ponožky. To je jedno. Ale veď Krásne je na to ponožky. jedno, veď sú všetky. Áno, všetky. Podobám sa na Juliu Roberts. Julia, oholím si bradu vašou žiletkou. Dúfam, že vám to nebude vadiť. Nevadí, kľudne sa vyhočeli, Dušanko. Položné žiletky. Sharon, Prepáčte, ale začni sa správať ako Dušanova matka. Musí zľahnuť do tvojej postele. Nevadí, že veď je to jedno. Posteľ ako posteľ. Dušan? Čo sa deje, Sharon? Čo sa deje? No to tak. To tak. My sme normálna kresťanská rodina. Neišli sme do kostola. Čo máš na sebe? Ja zavolám na políciu, nech vás odvedú. Tak toto je psychiatria. Alebo vás zastrelím lampou. To čo má znamenať? No poďte. No keď si chcete... Dušanko, nezlom tú lampu. No tak keď bojuje so mnou, tak čo? No kde sme? V kadernici Marian, sme. začni sa správať ako Dušanova triedna učiteľka. Už sme na omši. Poď si sadnúť. Poďme si sadnúť. Poď. Už sme na omši. Poď sem, Dušan. Pekne. Tam Sem si si kľakni. Dušanko. Ja sa bojím si k nej sadnúť. Ja budem na kraji. Sem si sadni. Poď. 6 plus 7. 12. No to je na trojku. Pozeraj sa na leta. 23. odmocnina zo 673. No a čo, skúšaš z matematiky? Áno, skúšam ťa z matematiky. Ešte raz Peťka. Ja som modný návrhár, mňa matematika nezaujíma. Trojka zo správania. Gabika v tomto momente v žiadnom prípade nezažíva nudu. Naopak, Kika sa jej nejako nepodarí dostať von z bytu a navyše ešte prichádza aj Štibráni so svojím problémom. No, a ja som dal kopačku na nohu, koleno, dole hlavička, no a potom prišiel vyhadzovač a už problémy naťahovačky, no. A čo? Prvá do krku. Hovorím ti, prvá je do krku. Není možné.
Nie. Tak mu prístup A keď útočník na teba rozpráva a chceš počuť, čo ti rozpráva, jak mu dáš do krku? Chceš počuť, nie? Tak zo spodu. Ti dáva urážku, aby si vedel, čo ti povie, možno ti chce povedať, že sorry. A ho zabiješ, šáva? Len tak? Serus. Gabika, kedy máme meniny? Na Gabrielu. Názdar, Kurejovci. Tak čo sa mi teraz stalo? Dole stojí nejaký taxikár? No. Štibráni si... Problémov mám viacej, prečo si ma nenehal aspoň ten... Lebo my ti vyberieme tvoj problém. My ti vyberieme spolu s divákmi tvoj problém, ešte netlačte, prosím. Čiže Štibráni má s čím si problém a teraz my musíte určiť, že s čím. Po A s autom, po B s manželkou Ivetou alebo po C so sebou samým. Nech sa páči, hlasujte. Pozrime sa na výsledok. To som veľmi zvedavý, jak toto zahráš, ináč mimochodom. Štibráni prišiel s problémom, že má problém so sebou samým. Stojí tam nejaký taxikár, ne? Že nejaký debil s krémešom mu má zaplatiť, že už je tam 8 hodín, skásol ma 50 €. Lenže ja som mu potom vypýtal 80 € za stojné pred našim barakom a je kľud. Tak môj chlapec to je. Poďte na gaučku, posaďte sa. Ja neviem, ja som taká rozpoltená osobnosť. Ja mám nejaký problém sám so sebou samým. No. Gabika, nachystaj nejaké pohostenie pre hostí. Sadite si u nás. Vieš, napríklad dneska ráno, áno? Nevedel som sa vpratať do kože. Ne. Normálne som stál, moja koža tam visela normálne cez stoličku, nemohol som sa skoro zapnúť. Ale však máte XL-ko alebo XXL-ko? Bundu, koženú. Hovorím, že mám problémy sám so sebou, ja teraz vidím seba v stene. Idem sa omaknúť. No som to ja! Mám vám tomu doniesť aj chleba? Môžeš. A šunku, salámu a také dačo. Susedko, buď sám sebu. Buď sám sebu, keď nevíš čo zo sebu, buď sám sebu. Taký song je. Buď sám sebu, keď nevíš čo zo sebu. Štibráni má pocit, že sa s Kikom už v minulosti stretol. Usmejte sa ešte raz takto. Ne, takto nejste vy. Tak aspoň zrobme chlapca obyt, však pozri, aký je. Čeho? Nič, pôjde. Lacko! Vidím, že nie si nejak vo svojej koži. No to som ti hovoril, ledva som sa do nej navpratal. To som si myslel, že si dám Ivetinu kožu, ale tak nakoniec tam mi tak plantala, tak som nehal si svoju. No. Poď, vyložím. Počkaj, vyložím ti karty, dobre? A kam ich vyložíme? Tuto na stôl, ja ti to vyložím. Takže hovoríte, susedko, že neviete čo so sebou? Nevím, čo so sebou. Tu vychádza, že kráľovna a jej manžel král. Král, to je ten tvoj šéf, ne? V autobusárni. Tvoj šéf král, takisto aj 20 € za vyveštenie. A pohneme sa ďalej teda. Čo pohneme? No, aby sme vedeli, čo je s vami, že aby ste sa cítili sám svoj, lebo ste takí veslo. Počúvajte, chlapci, ja mám nápad. No? Chlapci, počúvaj, Štibráni, čo keby ti túto Kiko išiel vysvetliť všetky veci, on je známy psychológ, my hovoráme Kiko, dobré srdiečko, on vám všetko vysvetlí, pomôže, urobí masáž a hneď vám bude lepšie, že? Takže super, dohodnuté, nech sa páči. Gabika, ešte im porozprávaj hororový príbeh. Ja si to chcem nehať dokončiť, ja vám to hneď Nech sa páči. Už sa ide, odchádzame. Poďte, lebo predstavte si, včera nám z gauča vyskočila mŕtvola. A tá mŕtvola tiež mala problémy sama so sebou. A viete, kto jej pomohol? Náš Kiko, dobré srdce. Dobre, však krásny monolog, však okej. No, tak poď. And I will always love
Hrali sme my spolu v kapele. Áno, áno. No počkaj, a to tu mám byť ako sama? Tak to vyšlo. Sharon je vo veľkom očakávaní, pretože už o malú chvíľu má prísť jej vytúžený producent. Marianko. Marianko, kde som dala tie šaty zelené? Marianko, kde mám tie sexy šaty, tie zelené? Ako? Tak neviem, Sharon, čo si myslíte? Čo si myslíte, Sharon? Spoločné zdieľanie prináša svoje ovocie. Pristanú mi, som pekná. Čo si myslíte? Štíhla. Požičal som si ich asi na 2 dni. Dúfam, že vám to nevadí. No čo, stratili ste reč? Čo sa vám... Budem si požičiavať aj tie, to sa mi páčia. To by som si obliekol zajtra. Môžem? Jasné. Ďakujem, to je milé. Aj tak sa mi v nich dobre chodí, také je to celkom príjemné. Nevedel som nájsť vaše topánky. Nemohli by ste mi ich požičať, alebo mi dáte po papuli? Idem sa vyvetrať na balkón. Ahoj, Pipi. Odkedy robím producenta, som tak krásnu dievčinu ako ty nikdy nestretol. Volala mi Julia Roberts, že má vraj obrovské problémy. Vraj má svoje dni. Ha! Ty nie. To je super. Pretože točím film, podobne ako ten slávny herec, čo urobil o tých indiánoch, vieš, ten... On sa volá John Freshers, on robil ten film, čo sú tí indiáni, vieš, čo sú to Eukalypto. Vieš, ktorý ten film Eukalypto. Takýto podobný príbeh v pralese sa bude odohrávať ty a ja, teda ja ako režisér, ty budeš... Najprv musíme robiť fotky. Fotky? Áno. A ja ako tvoj producent viem, keď som ťa videl prvýkrát, mám ten nos na to, že viem, že si hviezda. No a v tom pralese budeš tak behať, tak Tarzan. Mladý Tarzan. Potom ťa trošku dáme, že si starší Tarzan a potom príde taká opica. Opica? Áno, opica. A ona urobí to, že sa takto zvalí, áno, zvalí opica, veľká. A vyťahne obrovský tento scenár a v tom komisár chytí komisárku a povie, zavraždili ju. Musím vám vybrať guľku spod rebra. Môžem? Budem mať texty tieto? Áno, tieto texty budú presné, doslova, že vyberte guľku spod rebra a ja vás takto vyberiem vonku a pokúsim sa vlastne vás odniesť na najbližšiu záchrannú stanicu, kde vás vlastne ošetria. Tento film bude úplný... Dobrý deň. Dobrý. Film bude úplne... Marian Ranka, volajú ma Majoranka. Spýtajte sa ma prečo. Prečo? To je na dlho. Gabika si užíva chvíľku, ktorú má len pre seba, ale skutočne len krátku chvíľku. No tak, ešte chvíľu a mama ťa príde zožrať. Dobre, pre krásu, všetko pre krásu.
Pani Gabriela, na chodbe počujem nejaké vzliky a vzdychy, tu sa niečo deje. Čo sa vám stalo, pani Gabriela? Čo sa vám stalo, pán Číš? Ja som si iba tak odskočil od plotny. Vidíte, a ja som si tiež odskočila od plotny. To je náhoda. No to je náhoda. Tak som si obliekol takýto zelený outfit. No, nesmierne vám pristane, pán Číš. Ďakujem, aj vám pristane ten srdiečkový župan. Dovoľte mi byť srdiečkom na vašom župane, zvnútra vášho županu. Dovoľte mi na chvíľu byť srdiečkom. Pán Číš, v tomto make-upe... Gabika chce zistiť, či má Dušan chrapaté nohy. Vyzeráte fantasticky. Daj sa pore tlapu. Tuto. Nohu. Dám vám, čo len chcete. Čo na to používaš? Používam na to šeriňonú žiletku. Snad si neurastie na nožisko, pán Číš. Ale prečo som tu, pani Gabika? No, to sa mňa nepýta. Ja vám to chcem oznámiť. Ale prečo som tu? A vôbec, prečo ste tu? Lebo tam sa nedá žiť. U toho pľundriaka sa nedá žiť. Lebo tam nemá človek svoj vlastný priestor na život. Ja potrebujem málo. Nemohol by som prežiť ten zvyšok života tu u vás. To ste uhádli. Nie, pán Číš. Nie, ale... Lebo ja som vydatá žena. Možno by vám prekážalo, že tu so mňou žije môj Alojz. Ale mne to neprekáža. Ale čo? Ja budem v kútiku tuto a budem celý život prežijem v kútiku pri tejto bábe a budem sa pozerať na vaše spolužitie s pánom Alojzom. Poď si diktovať podmienky. No výborne, pretože s Alojzom sme naozaj dlho pátrali, čo by sme mohli dať do toho kúta. A vy sa nám tam nesmierne hodíte. Áno, a bude tu táto bába v kúte. A ja budem tam, kde ja budem chcieť. Sadnite si. A čo tu táto rastlina má čo robiť? To je jedovatá, to zlikvidujeme, keď tu budem bývať. Počúvaj. No čo je toto za... A kôž nemá veko, veď to smrdí strašne. No to sa opýtaj Alojza, to má on na starosti, čo tu do mňa skáčeš. No a kde je, tak mu zavolajme. Transvestita. Ty prostitútka. Ale to sa ako so mnou rozprávate. Ako sa so mňou v mojom byte, ako sa rozprávam ja. Toto nie je váš byt, to je omyl. To je náš spoločný priestor. Kedy sa chodí z roboty? Koľko je hodín? 10:30. Sme si dohodli, že sa budete doma od 10:00. No aspoň sa pozdravím, keď vojdem do dverí. Čo je toto za pohľad? Nejakej veľryby, alebo až sem vás cítim? Kedy ste sa sprchovali naposledy? Veď ten kyslý zápach mne slzia oči z toho. Do vane a šupaj okamžite. Predošli obrazu Mariana Ránku sme skončili v tom, že sa dvaja kohúti zoznámili. No a teraz začína súboj kohútov. Akej farby je biely dom? Pardon? Akej farby je biely dom? Biely. Čo pije krava? Mlieko. Koľko trvala 30-ročná vojna? Hneď! Už je neskoro. 30. Neskoro? Nie, tam sú soboty, nedele sa nerátajú. To znamená, že nejakých 27 celé auto sa rátalo ako celé, takže nevieš. 1-1. No? Na čo ide auto? Na čo mu treba?
Teraz kúkaj. Sharon. Yesterday, all my troubles seem so far away. This is furthest out of chance to play. Thus I believe for yesterday. Vydaj niečo. Trošku sa upravím. Netreba. A môžeme ísť. Dobre, láska. Moja láska. Sharon, moja láska. Film, ktorý natočím, uvidí celý svet. Celý svet. A tento gáčo nám bude závidieť. Kiko aj Marián si spoločne všimnete teraz niečo na sebe, čo vás na veky spojí. Ty máš pod uchom znamienko. Mám. Prečo? Ty máš pod uchom materské znamienko. Ale veď aj ty. Odkedy ho tam máš? Od narodenia. Nie. Od narodenia. Aj ty? Nie. Bratia! Bratu! A ty ho máš väčšie. A ty ho máš menšie. Ja si to tak maskujem. Kamarátstvo je asi viac, čo? Priateľstvo, láskavstvo. Keď nájdeš brata, mení sa svet. Tvoja existencia dostáva zmysel. Kľúčka. Rozumieš? Kde si bol doteraz? Tu žiješ? Tu. Poď, vypijeme si. Poď, nalejem jedného. Sharon, kľúčka zvonku. Daj to. Tvoj stratený brat. Nazdar, brat. Gabika je už celkom vyšťavená a verí, že si nájde sekundičku pre seba a pre svoj krémeš. No, nie je tomu tak. Tak, je čas. Neboj sa, nebude to boleť. Gabika! Čo je, Sharona? Prepáč. Čo je? Čo teraz je? Tvoja kamoška som, alebo nie som? Nesi! Bože, ukludni sa. Máme tu nejaké pilule, čo tu nechal. Šíš, tu si. Kto ťa nechce, pre Boha? Kto ťa nechce? Kto teba už nechce, že? Ty si Sharon. Nazdar! Kde máte toho bratranca? Bol som s ním na turné, teraz sme rozbehli. Včera sme natáčali vinilovku jednu. Máme pesničku, že sexy. A on počas toho turné predal všetky moje problémy. Už iba neviem, že už nemám problémy so sebou, už iba neviem so sebou. No,
som bola sexy však, to je pre mňa. Ja som bola sexy. Ja neviem, viac ich tam bolo, aspoň 10 v tom hľadisku, keď sme to spívali. Ďalej. Pardon, to nesom doma. Pán Ranka, no vás som tu čakala. A čo, jaký problém máte vy? Nenašli ste tu náhodou niekde moju trúbku? Tu je. Skôr som myslel naozaj tú takú, ako zlatá vyzerá. No, áno, lebo my tu zakopávame trúbky do linolea. Práve u nás vaše trúbky. Fakt? Haloj. Zdravím, sused. Haloj. Dobrý, vítajte, susedia. Ďakujeme. A čo tu takto všetci pohromade? Máme domovú schôdzu. Ja hľadám trúbku. Laco, ty nemáš rozum. Prečo zvolávaš u mňa domovú schôdzu? On si zase nevie poradiť. Dobre, na inom hrobe, slečna. A bez mena ešte k tomu. Ja už vím. Ja som si spomenul. Už vím, odkiaľ ťa poznám. Sme čakali v čakárni u lekára a ty si začal spievať, že hlava bolí. Ale zakončil to, že môže byť. Ty si producent? Ty máš moju trúbku? Ondřej je producent, to je Kiko. To je môj bratranec. Kiko, veľké srdéčko, čo požičáva nám naše peniaze. Áno. Keď treba, aj to. Ja som ti hovoril, že som produkčný. Áno, ty si robil produkčného 4 roky v Basety. A čo? A tam nepotrebujú umenie, kultúru, hudbu? To nie? Tak som bol produkčný. Donesli nám do firmy 10 vysávačov. Nevieš o tom nič? A prišla nejaká faktúra na firmu, ktorá neexistuje. Musím ísť dole do auta po papiere. Do Hollywoodu. Nepôjdem do Hollywoodu. Ne. Dobrý deň, ja som svoju ponuku pani Gabriela zvážil. Myslím si, že je pre všetkých výhodná. Ja tu budem bývať. No to čo? Po druhýkrát teda rozhodujete o tom, ako má skončiť táto scéna. Dúfam, že to prežije oný Dušan. No, buď Kiko zahrá Pravdu víťazí, Billie Jean, alebo úplne teda novú pesničku, ktorú zložil len pre túto príležitosť a tá si názov Sexy Sharon, ktorej malý úryvok ste počuli už a zbytok si môžete dopočuť, ak chcete teda. Čiže poďte prosím pekne hlasovať. Kiko hrá na záver pesničku, ktorú zložil špeciálne pre Sharon, ktorá sa volá Sexy Sharon. Nech sa páči. Sexy, you are so sexy. A poďme spolu všetci spievať Sexy Sharon. A ideme. Sexy. A ideme. So sexy. A sexy, a poďme. Sexy. A ja budu robiť oh, my baby. Sexy. You are so sexy. Sexy. You are so sexy. Dámy a páni, toto bolo dnešné Kukátko a ja verím, že ste sa celkom dobre bavili a verím, že sa budete baviť aj o týždeň. Zatiaľ dovidenia. Oh, my baby. Sexy. You are so sexy. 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 So sexy. Sexy. Ak chcete vidieť Kukátku naživo, príďte 5. a 6. apríla do haly Kaso Sport v Košiciach. Hráme o 17. a 20.